Zdravím, zdravím. Čo je to vlastne Playwright? Otvorím stránku, aby som mal aspoň nejaký vizuálny background. Playwright je momentálne asi, podľa môjho názoru, najlepší a aktuálne asi aj najmodernejší nástroj na nielen automatizáciu webu, ale Playwright sa využíva na v podstate nielen testing, ale automatizáciu procesov, rovnako aj taká shady vec ako scraping a podobne. Výhodu napríklad oproti Selenium má tu, že je asi miliónkrát rýchlejší a niekoľkokrát stabilnejší. A to aj vďaka svojej zmenenej architektúre. Takže tí, ktorí možno máte Selenium a hlasovali ste, že máte Selenium a rozmýšľate o tom, že by ste premigrovali na nejaký iný nástroj, tak by som určite odporúčal Playwright, pretože z logiky používania je Playwright veľmi podobný, ale vďaka architektúre, kde komunikuje Playwright s prehľadačom cez WebSocket, komunikáciu je Playwright niekoľkokrát rýchlejší. Čo sa týka napríklad porovnania so Cypressom, tak Playwright je rovnako user-friendly, čo sa týka inštalácie, ktorú si ukážeme. Výhodu má v tom napríklad, ktorú si dnes ukážeme, že viete testy spúšťať paralelne, aj napríklad keď ste lokálne si vyvíjate tie testy, čo je obrovská výhoda proti Cypressu, pretože ak sa nemýlim, a pokiaľ sa v Cypresse nič nezmenilo, tak tam neviete spúšťať testy paralelne, pokiaľ nemáte zaplatený Cypress dashboard a pokiaľ tie testy nebežíte na nejakom CI/CD, GitHub a podobne. Dobre, to by bolo asi na úvod k tomuto. Poďme si ukázať stránku, na ktorej dnes budeme vyvíjať testy. Tí, ktorí ste už mali nejaký workshop so mnou alebo ste mali Postmana s Tesenou, tak túto stránku asi poznáte. Kúzla čary, jednoduchá záležitosť na tematiku Harryho Pottera, kde napríklad na tejto stránke máme jeden button a robí to jednu vec, ale veľa vecí sa dá na tom ukázať. No a my budeme trošku kúzliť, aby som to takto vtipne premostil, tak si vytvoríme projekt v Playwrighte od absolútnych základov. Ja budem kúzliť tak, že premením obyčajný folder na Playwrightový projekt na pár klikov. Takže prvé, čo spravím, ja tu mám moju záložku Projects, ak by som teda začínal a toto môžete robiť potom aj vy doma. Takže pokojne tí, ktorí si chcete Playwright vyskúšať, tak budete to mať aj na zázname, môžete si to vyskúšať aj sami. Každopádne, čo potrebujem mať nainštalované v počítači je Node.js a Visual Studio Code. To sú dve veci, ktoré potrebujete, aby ste si mohli aspoň ten Playwright vyskúšať. Takže vytvorím si nový folder, nazvem ho napríklad Playwright, povedzme Tesena. A otvorím si Visual Studio Code. Visual Studio Code je ideálny, pretože tak ako Playwright pochádza od Microsoftu, tak aj Visual Studio Code pochádza od Microsoftu. Takže veľmi dobre spolu komunikujú a je to veľmi dobre zintegrované, čo si počas tohto webináru takisto budeme postupne nejak ukazovať, keď na to príde vhodná reč. Dobre, čo tu chcem spraviť? Najskôr poriadok na tejto ploche. Dobre. No a idem si Playwright nainštalovať. Zatiaľ mám teda iba prázdnu zložku, takže idem si ju najskôr otvoriť. Kde máme? Tu máme. Dobre. Takže ideme kúzliť. Obecenstvo vidí, že mám prázdnu zložku. Poďme si teda Playwright nainštalovať. Ako som spomínal, už mám nainštalovaný Node.js. Inak ak s tým budete mať niekto problém, pokojne dajte vedieť a potom si ukážeme, ako napríklad nainštalovať Node.js. Nie je to nič komplikované. Každopádne, poďme sa pozrieť, ako si Playwright nainštalujeme. Nainštalujeme si jeho poslednú verziu. Veľmi jednoduchý príkaz npm init. To možno trošku ešte väčším. Takto, dosť veľkým to je. Dúfam, že hej. Playwright a latest. Dobre, týmto príkazom urobím dve veci. Nainicializujem si kompletne nové prostredie v rámci npm, Node Package Managera, a nový projekt a zároveň mi to aj nainštaluje Playwright. Teda najskôr má taký wizard, čarodejník, prevedie niekoľkými krokmi, ktoré potvrdím, ale v zásade je to na pár krokov. Takže ja si potvrdím tento príkaz a spýta sa ma to na nejaké základné veci, či chcem používať TypeScript alebo JavaScript. Rada znie, vyberte si TypeScript, je lepší. Vyberám TypeScript, spýta sa ma to, že kam chcem uložiť testy, do akej zložky, vyberám si zložku tests.
Teraz sa ma to opýta, či chcem vlastne aj vyrobiť nejaký workflow na GitHub, nejaký súbor. Ono je pravda, že aj GitHub patrí pod Microsoft, takže takto si to trošku monopolizujú, ale v zásade treba povedať, že Playwright vám bude fungovať s akýmkoľvek CI/CD. To znamená, či máte GitLab, GitHub, Jenkins, Bitbucket, alebo spúšťate testy cez hocičo iné, Azure DevOps, čokoľvek si zmyslíte, tak Playwright vám tam určite bežať bude. Ja dám false, aktuálne mi to netreba. A ešte sa ma to spýta, či chcem nainštalovať všetky prehľadače. A možno tí, ktorí poznáte Selenium, lebo veľa z vás používa Cypress. A Cypress dosť ľudí rozmaznal tým, že veľmi podobne vyzerala tá inštalácia, veľmi podobne vyzerá, že vám to všetko nainštaluje a všetko vám funguje. Tak tí, ktorí používate Selenium, tak určite si spomínate, ako ste vytvárali projekt, že to je proste vec, ktorú robíte 2 dní a musíte si stiahnuť prehliadače, drivere, a dať to celé dokopy nejakým Mavenom, pridať k tomu JUnit a proste kým schrastíte celú tú elektráreň, aby to celé nejak fungovalo, tak sa nad tým trápite nejaké 2 dni, tak Playwright funguje rovnako, v podstate tá inštalácia rovnako rýchlo, ešte dokonca rýchlejšie ako Cypress a nainštaluje vám to všetko na jeden príkaz bez toho, aby ste vy museli sa nejako trápiť. Dobre, teraz čo sa deje, ja som to potvrdil, on mi vytvoril nejakú základnú štruktúru môjho projektu, v podstate mám všetko pripravené, rovnako mi nainštaloval aj prehliadače, čiže v zásade som pripravený na to, aby som si mohol Playwright spustiť. Takže čo sa týka inštalácie, je to asi na jeden klik, stačí vám k tomu Node.js, jeden príkaz a vytvorí vám to komplet štruktúru projektu s tým, že môžete Playwright v podstate rovno používať, ale ako som spomínal, ak to chcete robiť, tak odporúčam určite Visual Studio Code. Dobre, ja si to tu trošku vyčistím. Inštaláciu máme za sebou. A ďalšia vec, ktorú spravíme, ukážeme si, ako vyzerá štruktúra projektu, ktorý sa nám vytvoril a ukážeme si, ako napísať v Playwrighte prvý jednoduchý test, ktorý bude stabilný a bude nám zbiehať pravidelne a bez toho, aby sme mu museli venovať nejakú ďalšiu pozornosť. Tak, čo nám vlastne táto inštalácia vytvorila? Vytvorila nám tu niekoľko vecí. Ten základný projekt, máme tu nejaké 2 priečinky. Ten prvý je ten test, kde budeme písať naše testy. Máme tu potom aj nejaké examples, ktoré nechcem cez ne ísť, je ich tu asi 1 000 000. My to robíme na workshopoch tak, že ja to rovno vždy vymažem, pretože tie veci ukazujem a vysvetľujem postupne. Zároveň aj v tejto zložke tests máme nejaký example, ten tiež vyhodím. A kto by ste chceli, tak potom, keď si to nainštalujete, pokojne sa môžete pozrieť. Zároveň tu mám Playwright config, kde v rámci Playwrightu viete nakonfigurovať v zásade absolútne všetko. To znamená, voči akým prehľadačom spúšťate vaše testy, aké sú timeouty, či chcete napríklad pri reportoch mať aj prítomné video, screenshoty a podobné veci. Rovnako tu viete nastaviť, povedzme, koľkokrát sa má test zopakovať, ak spadne, takže taký retry mode, takže všetko, čo sa týka nastavovania, nájdete v tomto súbore, ale zase do podrobností potom chodíme na workshopoch. Možno sem dnes trošku zabrdnem, ale dnes si ideme vytvoriť aspoň jeden test, aby ste chápali, ako to funguje. Dobre, čo sa týka testovania, čo ideme urobiť ako prvé, ja by som chcel napísať nejaký fakt jednoduchý test, kde otvorím túto stránku, kliknem na tlačidlo a niečo to spraví. Vypíše mi to nejakú hlášku. Tak, ako na to? Vytvorím si nový súbor, new file, a ten sa bude volať podľa našej stránky sortinghead.spec, pretože tento súbor bude obsahovať testy, a .ts pretože používame TypeScript a nie JavaScript. Keby sme mali JavaScript, napíšeme JS, ale my používame TypeScript, dáme TS. Dobre, tak ako na to? Aby sme začali písať prvý test, potrebujeme základný stavebný kameň a automatického testovania a tým je metóda v Playwrighte, ktorá sa nazýva, že test. Ak to niekoho prekvapilo, nech mi napíše do chatu. Dobre, táto metóda bude potrebovať 2 vstupné parametre.
Prvý parameter bude názov testu a druhý parameter bude callback. Tí, ktorí používate Cypress, tak vám je to asi známe, akurát v Cypresse to je jeden it, tu je to jeden test. Zapíšem si aj callback, takto nejako to vyzerá. Keď to uložíme, tak VS Code je z toho trošku nešťastný, pretože túto metódu test si musíme ešte naimportovať quick fix. A ideálne by som tu mohol mať, že chcem importovať tú metódu priamo z Playwrightu, čo tu nemám, takže to musím urobiť ručne, stručne. Import test from Playwright test. Tak to je to správne. Ešte dám tomu testu nejaký honosný názov. Ja neviem, show house and message after clicking on sort me button. Dajme tomu, je úplne jedno. Teraz, ako viem takýto test vôbec spustiť? Ako som spomínal, tak VS Code má celkom dobrú integráciu s Playwrightom a mám tu takúto ikonku, že skúmavka to je, alebo nejaká proste laboratórna pomôcka. Keď si na to kliknem, ten projekt sa mi trošku načíta, celé sa mi to inicializuje a môžem vidieť, že aj tu mi pribudla taká šipka. Mám tu aj také rôzne nastavovatka pre Playwright, ktoré by som síce mohol robiť cez terminál a cez príkazový riadok tam niečo písať, ale tým, že mám nainštalované také rozšírenie do VS Code, ktoré je priamo od Microsoftu, oficiálne na podporu Playwrightu, tak to funguje celkom jednoducho a celkom spoľahlivo. Každopádne teraz si môžem ten test už spustiť aj priamo odtiaľto z VS Code. A keď tak spravím, stane sa čo? Nič. Stane sa nič pretože zatiaľ ten test nemá žiaden kód a zatiaľ som ani Playwrightu nepovedal, že v tomto teste chcem používať prehliadač. Čo tým myslím? V Playwrighte fungujú takzvané napíšem to sem, fixtures. Fixtures si môžeme predstaviť ako v podstate taký modulárny systém rôznych mechanizmov na v podstate interagovanie s webovou stránkou, odosielanie requestov alebo pracovanie s kontextom stránky a podobne. To znamená, že povedzme, ja mám testy, kde chcem interagovať s tou aplikáciou na úrovni nejakého UI. To znamená typicky nejaký web. A na druhej strane môžem mať v Playwrighte aj testy, kde v podstate browser prehľadač vôbec nepotrebujem a stačí mi iba odosielať requesty. Typicky pri nejakých API testoch alebo integračných testoch, API a databáza a podobne. Čiže ja viem modulárne vytvoriť inštanciu prehľadača len pre ten daný test. Zase, tí, ktorí máte Cypress, viete, že pri Cypresse sa vám injektne celá aplikácia do toho Cypress environmentu, do takého iframeu. Vždy tam máte stránku otvorenú. Tí, ktorí používate Selenium, tak viete, že tam pri vytvorení prehliadača novej inštancie zase musíte robiť rôzne obštrukcie, vytvoriť nový konštruktor, z toho nejaký driver a potom s tým viete nejako operovať. Pri Playwrighte toto funguje veľmi jednoducho, pretože mne stačí iba zapísať vlastne sem hore, tu, do toho callbacku, že chcem používať nejakú stránku. Tá fixture sa volá, že page. No a v tomto momente som nič nespravil a keď ten test spustím znovu, tak Playwright vie, že pre tento konkrétny test mi má pripraviť aj prehliadač. Ja keď to spustím znovu, tak vec, ktorá sa zmení, bude tá, že Playwright mi všetko pripraví pod kapotou a ja môžem tú page, tú inštanciu prehliadača už používať na kontrolu toho browsera. Toto má aj tú výhodu, že vlastne vy sa nemusíte starať pri paralelizácii o to, koľko máte inštancií toho drivera. Vy sa v podstate nemusíte starať vôbec o nič. Všetko za vás Playwright urobí pod povrchom a vy len používate tú inštanciu. Ten mechanizmus toho, ako sa vytvárajú stránky, ako sa zatvárajú browsery, ako sa recyklujú stránky, tak to má na starosti ten Playwright engine, ktorý je pod tým a on presne vie, koľko testov napríklad zbiehate paralelne, koľko stránok vám má pripraviť a podobne. Čiže vaša robota v tomto prípade je len písať testy. Tak, poďme si ukázať ďalej, teda ako takúto page využiť. Na to, aby som minimálne otvoril stránku, je príkaz page.goto a skopírujem si túto URL. Tak, skopírujem si to.
No a Playwright ešte funguje na tzv. Asynchrónnom princípe, na ktorom funguje v podstate aj Cypress, ale v Cypresse je to tak pekne zaobalené. V Playwrighte musíte vždy na každý príkaz počkať. Nechcem ísť veľmi dopodrobná, toto rozoberám potom do detailov, ako funguje Promise a podobne na už takých dlhších workshopoch. Len aby ste chápali, že každá akcia so stránkou, každá nejaká interakcia nejaký čas trvá. Hej, aj vy, keď otvoríte nejakú webovú stránku, tak určitú dobu trvá, kým sa tá stránka načíta. Môže to byť sekunda, 2, 3, v závislosti, aká je tá stránka komplexná, v závislosti od toho, aký máte rýchly internet a podobne. Preto musíme na takýto príkaz počkať. Príkazom, ktorý sa volá, že await. No a await je ako yin a yang z async, pretože await sa môže používať iba pri asynchrónnych funkciách. Nechcem zachádzať dopodrobna, viacej na workshope. Špinavá reklama. Poďme ďalej. Keď si teraz tento test spustím, tak už sa mi stránka samozrejme otvorí, všetko mi fičí hrá. Dobre, ako ďalej? Samozrejme, nebudeme si tu vysvetľovať, ako hľadať elementy na stránke a podobne. Ďalšia vec, veľmi šikovná v Playwrighte, ktorú priznám sa, používam veľmi často, keď som lenivý, čo ja som. Je taká vec v rámci týchto udelátiek Playwrightových. A jednou z nich je taký, že pick locator alebo code gen sa to volalo predtým. A v podstate je to vec, že keď ja si ho zakliknem, tak klasicky, ako to poznáte aj z iných nástrojov, viem po tej stránke chodiť, označuje mi to jednotlivé elementy, zároveň mi navrhuje, ako takýto element nájsť. A častokrát sa na to viem veľmi dobre spoľahnúť, pretože ono to prioritizuje, že väčšinou to ide po nejakých datatest atribútoch. Pokiaľ ten element datatest atribút nemá, tak Playwright si vyberá, ono sa to volá, že user-facing attributes, to znamená napríklad hľada element podľa toho typu. Že napríklad, keď si pozrieme tento link, tak on mi navrhuje, aby som tento element našiel podľa role, že to je link s nejakým textom. To sú tie user-facing attributes. Ja keď chcem napríklad kliknúť na tento button, sort me, ja si na to kliknem a keď sa zase pozriem do VS Code, tak veľmi dobre funguje tá integrácia, že ja už tu mám všetko pripravené, takže mi to stačí len skopírovať a použiť priamo v tom teste. Takže opäť chcem urobiť niečo s elementom await page locator a chcem na ňo kliknúť. Opäť som musel použiť await, pretože aj to kliknutie niečo trvá. Zase, tí, ktorí ste používali Selenium, tak viete, že kliknutie na element je celkom strastiplná cesta, pretože predtým si musíte vytvoriť rôzne, ako by som to nazval, na kolene urobené waity na to, kým je element viditeľný a stabilný a neviem aký. Tí, ktorí používate Cypress, čo bola väčšina z vás, tak už ste takí rozmaznanejší, že Cypress to robí pod povrchom, všetky tie overovania. No a to isté robí Playwright. Tiež má zabudovaný ten auto-waiting na to, že na ten element sa počká, ten element samozrejme je viditeľný, stabilný, že vie príjmať eventy a podobne. Takže toľko ku kliknutiu. Tu je to tiež relatívne jednoduché a relatívne stabilné. Poďme si dokončiť náš test. Už máme v podstate act, už nám treba len assert fáza, takže niečo overíme. Zase budem chcieť napríklad overiť túto hlášku. Takže ja overím napríklad, že táto hláška nie je prázdna. Čokoľvek. Dobre. Ja si to skopírujem. Na overovanie sa používa metóda expect. Očakávaj. Expect page. Nájdem si tento element a overím, že nie je prázdny. Empty. Uložím. Expect metódu nepoznáme, takže ja si ju pridám, naimportujem. A zároveň aj ten expect nejakú dobu trvá. Že aj v Cypresse máte napríklad to, že ak niečo overujete, to should be visible, tak tam máte taký ten load bar, že napríklad 4 sekundy čakám, kým niečo nastane. Tu je to podobné a preto tam musím použiť slovíčko await. Tak, test máme hotový. Celkom pekný, stabilný, za pár minút, asi 10 minút to možno trvalo, aj s vysvetľovaním. Zároveň veľmi pekne vidno, ak ste si to všimli, ukážem to ešte raz, pri týchto riadkoch, koľko daná akcia trvá, takže aj vy, keď si spúšťate nejaký test, tak presne vidíte, na akom kroku sa daný test nachádza
a koľko daná akcia trvala. Aj keď sa to znova spustím, tak vidíme, že jednak ten Playwright pekne počká, napríklad kým sa tam zobrazí nejaká hláška, ale jednak vy aj pekne vidíte, čo sa tam v tom teste deje. Čo vám veľmi pomáha jednak rozširovaním tých testov, ale druhá hlavne s debugovaním. No a čo sa týka debugovania, je tu jedna vec, ktorú vám chcem ukázať a tá sa nazýva, že Trace Viewer. A je to v podstate, ukážeme si, to tu máme. Takže ja si vypnem prehliadač a prepnem to na ten Trace Viewer a test si spustím ešte raz. No a Trace Viewer je taká vec pre tých, ktorí s automatizáciou začínate alebo nemáte potuchy, tak je to v podstate beh toho testu v nejakej chronológii. Že vlastne ja mám nejaké 3 základné kroky, ako napríklad otvorenie stránky, kliknutie na element a overenie. No a ja presne vidím v danom momente, v akom stave sa tá naša aplikácia nachádzala. Ja to možno takto zväčším, že ja viem presne vidieť, že ako vyzerala aplikácia pred daným krokom a ako vyzerala po. Že napríklad tu som klikol a vidím, ako vyzerala pred kliknutím a po kliknutí. Hovorím to teraz pre tých, ktorí s automatizáciou len začínate, že takto veľmi jednoducho vidíte vlastne celý ten beh toho testu a zároveň nemáte len čisté screenshoty, záznamy, obrazovky, ale máte kompletne všetky informácie o tom prehľadači, o sieťovej aktivite a ďalších veciach. Samozrejme, tí, ktorí používate Cypress, tak toto veľmi dobre poznáte, že Cypress to má veľmi podobne. Ale podľa mňa sú tu nejaké vychytávky, ktoré sú celkom užitočné a jednu si ideme ukázať. Tak, povedzme, že po tomto kliknutí na ten Sort Me button ten klobúk chvíľku rozmýšľa. A tam sa deje taká vec, že vlastne ten klobúk sám nevie, kam vás má zaradiť, ale v zásade odosiela sa request na backend. Čiže klasická komunikácia medzi klientom a serverom. No, po istom čase, nevieme presne predpokladať po akom, sa vráti zo servera odpoveď. A v Selenium na to neviem, či vieme počkať, myslím, že nie, ešte stále, ale v Cypresse určite áno, cez intercept, no a rovnako to je aj tu. Čiže ja by som chcel teraz dosiahnuť to, že nájdem ten request, ktorý aplikácia odosiela a počkám, kým sa mi vráti odpoveď. No ako na to? A keď sa chcem trošku špárať vo sieťovej aktivite, tak tu mám záložku, že network, čo samé o sebe asi nie je také prelomové. Avšak, čo je podľa mňa celkom užitočná vec, hlavne keď testujete také, že dosť komplexné aplikácie, že keby som si zobral teraz Kivy, tak sa tam tých requestov neodošlo 11, ale odošlo sa ich asi 5000. Preháňam, ale cez 100 určite. A vymotať sa z toho je celkom problém. Ale čo tu viem spraviť? Ja viem spraviť takú vec, že všimnite si, že teraz ja keď prejdem cez tento príkaz, tak hore v tejto časti, teraz si všimajte tuto, tak sa mi zobrazí, že také zvýraznenie, že kedy vlastne tá akcia prebiehala. Hej? A teraz ja keď si napríklad tuto označím nejakú časť, hej, tak mi to vyfiltruje len tie requesty, ktoré sa odosielali v danej dobe. Hej, že takto ich mám všetky, keby som si to rozklikol, takto ich mám všetky. Samozrejme viem to aj oklieštiť na nejaký typ, napríklad fetch, ale keby ich tu mám, ja neviem, 50 a chcem si odfiltrovať len tie, ktoré sa poslali po kliknutí toho tlačidla, čo je niekde tu, hej, tu, tak mi to nájde práve tento jeden. Čo ja teraz chcem dosiahnuť, čo si viem zjednodušiť, je to, že pokiaľ máte aplikáciu, kde ten test je dlhší, a viete si predstaviť, že keď test má nejakých 20-30 sekúnd a ide cez niekoľko stránok v aplikácii, tak tých requestov sa tam naozaj nazbiera. Či už nejakých trackovacích, marketingových, ale aj klasických proste, ktoré tá aplikácia potrebuje k tomu, aby reálne zobrazila nejaké dáta. No tak v tomto prípade si to viem takýmto veľmi jednoduchým spôsobom odfiltrovať a viem sa pozrieť presne na ten jeden, ktorý tá aplikácia odosielala potom, ako ja som napríklad klikol na nejaké tlačidlo. Tak, no a teraz ja by som chcel dosiahnuť to, že povedzme, takto vyzerá ten request, takto vyzerá odpoveď a toto je jej telo, takže
presne to, čo mi poslal backend, sa potom zobrazilo na stránke, to už stránka vykreslila. Ale povedzme, že by som chcel spraviť takú vec, že chcel by som počkať na to, kým sa mi vráti odpoveď zo servera, hneď potom, ako som klikol na to tlačidlo. A to si môžeme teraz ukázať ako na to. Nie je to nič komplikované. Ja si skopírujem tento link, prejdem naspäť a po kliknutí poviem ešte, že počkaj na to, await, page.wait for response, počkaj na odpoveď zo servera, ktorá ide, povedzme, z tejto adresy. Ja si to teraz spustím v klasickom prehliadači. A keď to spustím, tak vidíme, že to spustím ešte raz možno. Ešte raz. Že v tomto prípade som čakal nejakú pol sekundu na to, kým sa mi vráti odpoveď, ale to samotné overenie už trvalo len nejakých 13 milisekúnd. Čo tým chcem povedať je to, že v rámci Playwrightu takisto viete vstúpiť do tej sieťovej komunikácie, viete ju odchytiť, viete na ňu počkať. Rovnako dobre z nej viete vyťahnuť nejaké informácie, čo vám tiež môžem ukázať, lebo však máme čas. Ale zároveň, čo viete spraviť, tak viete takúto komunikáciu nahradiť. To znamená, mokovanie funguje rovnako dobre, rovnako spoľahlivo. Keby napríklad chcem potom tie údaje vyťahnuť, tak si vyťahnem tento response, napríklad odpoveď zo servera a nechám si ich napríklad vypísať. Console log await response.json. Napríklad, že ja som vlastne tú sieťovú komunikáciu odchytil a zobral som si tú odpoveď a ešte predtým, ako som niečo overil na stránke, tak si ju nechám iba vypísať. Tak aby ste videli, akým spôsobom viem debugovať, tak to vyzerá nejako tá odpoveď. Čiže Ravenclaw je, neviem, po česky vôbec neviem a Bystrohlav tuším. Neviem, ale mala by som to mať aj na stránke. Hej, čiže táto hláška sedí s tou, čo mi prišlo, s tou, čo som si odchytil. Takže aj takéto veci s Playwrightom viete robiť. Viete efektívne počkať napríklad na nejakú odpoveď zo servera. Dobre. Predstavme si teraz, že... A niekto mi píše. Áno. Dobre. K tým otázkam sa ešte vrátim. Ďalšia vec, ktorú vám chcem ukázať, je v podstate z časti tých fixtures a to je to, že akým spôsobom vieme testovať napríklad čisté API. Takže ja môžem povedať test sorting head returns correct response. A keď napríklad by som chcel testovať čisté API, tak nemusím zase k tomu použiť prehľadač, ale ja poviem, ďalšou z tých fixtures je tzv. Request. Request je ten objekt, ktorým ja viem odosielať API requesty a potom overovať odpovede. Ja keď si to teraz spustím, tak môžeme vidieť, že v podstate zase prehľadač sa mi v tomto prípade neotvoril. A ako by som napríklad otestoval API, nejaký get request, napríklad práve na tento náš sorting head, tak by som spravil niečo následovné. Request.get a hodil by som tam túto URL. Async, no a túto odpoveď si uložím const response, rovná sa a poviem napríklad expect response to wait, response to OK. Skúsime to najskôr takto. Dobre, odpoveď sa mi vrátila. Skúsim si ju teraz prehodiť do JSONu. Dobre, a keby si chcem overiť niečo z tej odpovede, tak si ju musím najskôr uložiť, takže poviem const JSON, uložím si tam ten môj JSON a napríklad overil by som, že expect json.house not to be empty, hej. Že napríklad to telo nie je prázdne.
OK. Ale samozrejme, to be empty môžem používať iba s lokátorom, čo som si teraz neuvedomil. Takže by som napríklad overil, že ten house is one of a poviem napríklad, že to je Ravenclaw. No, OK. Sám som sa tu trošku zamotal. Každopádne viem si takýmto spôsobom console log json.house vyhodiť niektoré tie údaje a potom by som ich zase pomocou expectu overil. Napríklad by som to mohol spraviť tým spôsobom, že by som sem dal, že to equal povedzme nejaká hodnota. OK. Dobre, teraz mi to z nejakého dôvodu nechce zobrať, ale môžem vám to potom poslať v rámci dodatočných informácií k workshopu. Nechcem sa myslím teraz veľmi zaoberať, lebo čas nás tlačí. Čo vám chcem ešte ukázať, je nejaká paralelizácia testov a to, ako máme testy vlastne, aké testy robíme potom na workshopoch, ako ich spustiť paralelne. Ja som si tu pripravil taký projekt v rámci nejakého workshopu, ktorý už robíme. Tu tých testov už mám niekoľko pripravených v rámci workshopu. No a Playwright, ako som spomínal, tak má tú obrovskú výhodu, že vám vie testy spustiť paralelne, aj keď ich púšťate lokálne. Ako vyzerá vlastne výstup z takýchto testov, ako vyzerá nejaký reporting, ktorý vám Playwright vytvorí automaticky, tak táto sa teraz môžeme pozrieť. Čiže ja to môžem spraviť tak, že si testy spustím, npx Playwright test, a definujem aj počet paralelných procesov. Napríklad môžem povedať, že workers bude povedzme 10, čím definujem, že chcem 10 paralelných procesov naraz, kde beží 10 testov. Teda simultánne. Teraz mi to beží v podstate v takom headless móde, to znamená, že prehľadač nevidím. Samozrejme dá sa to nastaviť aj tak, aby som ten prehľadač videl. Ono to chvíľku potrvá, ak mi nejaký test spadne, tak Playwright ho automaticky zopakuje a ten počet tých retries vy viete nastaviť. Teraz môžeme vidieť, že mi zbieha nejakých 36 testov už mám hotových a v podstate tu môžeme vidieť, že beží 42 testov pomocou 10 workerov. To znamená, 42 testov sa rozdelilo na 10 kôpok a každá tá kôpka beží zhruba nejakých tých 4-5 testov. Tým, že tam je teraz vyššie číslo, to znamená, že to ráta aj s tými retries, s tými opakovanými pokusmi. Ak nejaký test spadne, tak ho zopakuje jeden alebo viackrát podľa toho, ako ste si to definovali. Dobre. Testy mi zbehli. Mám tu z toho automaticky vygenerovaný aj report. To znamená, koľko testov mi prešlo, koľko testov mi spadlo. Ku každému testu, či už prejdenému alebo spadnutému, mám niekoľko informácií. Napríklad pri tých spadnutých, povedzme, napríklad tu máme ešte príklad z Kiwi. Tak tu môžeme vidieť, že tu mám v podstate prvý nejaký run a jeho druhý retry. To znamená, test jedenkrát som ho skúsil spustiť a druhýkrát som skúsil spustiť retry, ale obidva spadli. Vždy tu mám v podstate kód, kde mi to spadlo, zároveň tu mám nejaký screenshot, ale čo je celkom užitočné, tak vždy ku každému tomu testu mám aj takýto interaktívny trace viewer, kde ja s tým reálne potom viem zistiť,
kde bol problém. To znamená, ja si viem teraz ten test prejsť a zistiť napríklad, že OK, tak povedzme tu v tejto časti nastala nejaká chyba a nevedelo mi to napríklad nájsť nejaký element, povedzme tento. Takže ja by som teraz reálne mohol spraviť to, že v zásade viem si zamerať nejaký element, rovno si skopírovať tu dolu jeho adresu alebo spôsob, akým ho nájdem a rovno to fixnúť v teste. Čo zase dosť šetrí čas, nakoľko by som nemusel v podstate ako v Seleniu alebo v Cypresse ten test znovu spúšťať a hľadať, kde som mal chybu a tú aplikáciu dostať do toho stavu, kedy som tú chybu mal a mám iba možno screenshot pri tom Seleniu, ale takto mám kompletne všetky informácie, ktoré potrebujem k tomu, aby som to rovno fixol v tom kóde. Akože samozrejme toto nie sú nič, čo som ukazoval dnes, nie sú nejaké strašné AI featurey, ale v zásade sú to veci, ktoré vám dosť šetria čas a vy zistíte, aspoň ja som to na sebe zistil, že ak som postupne prešiel od Selenia cez Cypress až po teda Playwright, že s tým Playwrightom viem naozaj veľmi rýchlo vytvoriť testy, ktoré sú dosť stabilné a môžem sa na ne spoľahnúť, ak mi nejaký spadne, tak to viem veľmi ľahko a rýchlo zistiť, zdebugovať a napraviť. Takže jedna výhoda obrovská Playwrightu podľa mňa oproti Cypressu, pokiaľ sa nebudeme baviť teda samozrejme o nejakom cross-browser testingu alebo to, že teda Playwright vie otvoriť nový tab a podobne, tak podľa mňa obrovská výhoda Playwrightu, aspoň pre mňa je, že tie testy, ak mám, tak viem zbiehať paralelne, aj keď ich vyvíjam lokálne, čo sa napríklad celkom hodí, ak refakturujete nejakú časť toho frameworku a podobne. Takže za mňa, ako som si prešiel takouto cestou od Selenia cez Cypress až po Playwright, aktuálne Playwright je pre mňa asi najlepší nástroj. Samozrejme potom na tých workshopoch si ukazujeme aj také vychytávky, ako napríklad programaticky preskočiť login, ako si uložiť stav prehľadača, ako si prípadne nejaké informácie vyťahnuť z cookies, zo session a podobne, ako ísť do hĺbky toho prehľadača. Takže tých vecí, čo sa tam dá ukázať na Playwrighte, je ešte strašne veľa. Ja som vám chcel ukázať v zásade od inštalácie cez prvý test, cez nejaký debugging až po reportovanie a paralelné behy, taký základný možno flow a predstaviť vám Playwright ako taký. Hento API, akože to ma teraz dostalo, že prečo mi to nefunguje. Ja sa k tomu potom ešte vrátim, nechcel som nad tým stráviť viac času, možno som sa tam zasekol na nejakej banalite, verím tomu, že to je nejaká blbosť, ale nechcel som sa nechať vyvodiť z miery. A pokojne teraz môžeme prejsť asi na časť otázok a odpovedí. Preferuješ JavaScript alebo TypeScript pre Playwright? To je skvelá otázka. Určite preferujem TypeScript. Na 1000% by som odporúčal TypeScript. Je to z toho dôvodu, že pokiaľ napríklad používate Selenium a Javu, tak dobre viete, že Java je taká prísne typová. Že tam, kým zostrojíte proste nejaký objekt a z toho konštruktora, reálne, kým si môžete niekam štrukturovane uložiť informáciu a potom si ju odniekiaľ vyťahnuť, tak je to pomerne strastiplná cesta a zase to môžeme prirovnať k tej elektrárni. A JavaScript zase bol pre mňa, keď som prešiel na JavaScript pred pár rokmi, tak to bola zase strašná anarchia. Že proste tam som mohol do objektu alebo do nejaké premene nasúkať objekt, potom hocičo iné a bol to taký dosť veľký bordel. Zároveň som ani nevedel vlastne, čo v tých objektoch sa nachádza, čo si odtiaľ môžem vyťahnuť. Takže bol to taký obrovský skok. No a TypeScript je tak niekde podľa mňa na pomedzi, že TypeScript je, viete využívať tú typizáciu a tie výhody, ktoré má napríklad Java oproti JavaScriptu, práve to, že máte poriadok vo veciach, tak to viete využívať do istej miery, že to nie je na vás nejaké prísne, ale zároveň to prináša dosť dobrý benefit, ale pri tom TypeScripte môžete písať akože čistý JavaScript a nič sa naozaj zlé nestane. Ale zase viete si tam urobiť v tom kóde aj poriadok, kedy potrebujete. Takže za mňa, ak sa rozhodujete medzi JavaScriptom a TypeScriptom, tak nový projekt určite začnite v TypeScripte a tí, ktorí by ste napríklad chceli prejsť zo Selenia na Javu, tak to bude celkom pre vás taká príjemná zmena.
A dobre, Ľudská píše, wait for response sa na projektu často padalo, pretože API je rýchlejší než Playwright. Áno, niekedy tie API cally sú také veľmi rýchle, že to Playwright niekedy nestihne. V Cypresse sa to rieši tak, že vlastne v Cypresse definuješ ten intercept na začiatku testu a potom počkáš na tú konkrétnu rautu a dá sa to týmto spôsobom spraviť aj v Playwrighte. Že ty si definuješ dopredu nejaký promise a potom použiješ await v momente, v tej 100 sekundy, keď to potrebuješ a tam, ako píšeš, tak to vieš takýmto spôsobom ošefovať. Používaš Playwright aj v iných jazykoch, napríklad Python. To je dobré na zmienenie, že ten Playwright má implementáciu v podstate aj pre Python, aj Java, aj .NET. S Pythonom sme sa s tým stretli ešte predtým, keď som robil v Kiwi, tak chalani na takom oddelení, že fintech, tak tam mali vlastne spriahnuté tie testy s Pythonom Playwrightové, a to bolo z toho dôvodu, že oni písali pôvodne API testy v Pythone, takže tam sa im to hodilo, že sme tam nechceli pridávať nejaký ďalší programovací jazyk, ani by sa to veľmi nedalo dobre spraviť. Čiže skúsenosť s tým nemám, je to možné, ale v zásade ja používam najmä TypeScript. Ale viete samozrejme použiť aj Java, ale Playwright s Javou to mi príde ako Forrest Gump, keď mal na nohách, viete, tie také veci a nevedel v tom utekať a potom sa rozbehol a prebehol maratón. Takže Playwright s Javou mi príde také, neviem, jak Skanzen. Asi nie. Asi JavaScript by som si vybral, alebo Python je tiež podľa mňa v pohode asi voľba. Závisí. Podľa mňa nejaký scraping, tak v Pythone máš možno aj lepšie knižnice na spracovanie dát zo scrapingu a podobne. Takže keby som sa bavil o nejakom scrapingu, tak asi ten Python, čo som pozeral nejaké tutoriály, ale asi na klasický testing by som použil TypeScript. Otázka, nemáš skúsenosť s migráciou zo Cypressu do Playwrightu? Objem testov napríklad 300, ako náročné by to mohlo byť? 300 Sparta, ako náročné by to mohlo byť? A akože videl som aj, že aj Filip ukazoval Hric nejaký taký nástroj na migráciu. Tuším, to bolo zo Cypressu do Playwrightu, ak sa nemýlim. Neviem, ako náročné by to mohlo byť. Asi by som to len tak naslepo nekopy-pastol do nejakého toolu a čakal, že mi z toho niečo dobre vyjde. Tá migrácia, akože skúsenosť s tým mám, ale ako náročné pri 300 testoch veľmi závisí, či sú to nejaké fakt, že jednoduché testy, alebo je tam nejaká abstrakcia, nejaký page object model a podobne, ale neviem ti povedať nejaký časový odhad, koľko by to asi mohlo trvať. To ti asi neporadím, ale akože nie je to nič, čo by si podľa mňa nezvládol za pár týždňov. Máte skúsenosť vizuál? Či mám skúsenosť s visual testing v Playwrighte? Áno, mám, inak vyzerá to tak, jak akože môžem to aj ukázať, to je veľmi dobrý point. Playwright visual testing. Ono to vyzerá ako taký, ako by som to nazval, ten output z toho vyzerá jak z Ruskej federácie. No takto vyzerá ten output z toho vizuálneho testingu v Playwrighte. A ono viete, tým Playwrightom testovať aj akože vizuálnu stránku. Ja som to skúšal, ale bolo to také, že ono to ide pixel by pixel. Že to nejde úplne inteligentne. Že tam nehľadá nejaké podobnosti, že sú na to podľa mňa lepšie nástroje, ako napríklad Persy, myslím, alebo Applitools. Že pri tomto Playwrighte tam musíte dosť dobre trafiť ten threshold pixelový. A skúšal som to, ale nebol som s tým veľmi, veľmi spokojný, som z toho nebol nadšený. Či už z toho výstupu, alebo z toho používania. Bolo to také, že nie je veľmi, veľmi šťastná spolupráca. Prečo nám testy padajú CI pipeline, ale lokálne idú v poriadku? Veľmi taká všeobecná otázka, neviem povedať, čo to je za providera pipeliny a aký je tam nastavený možno nejaká memory, možno niekedy napríklad viem, že Bitbucket má tiež nejaký proste maximum, že ja som sa s tým tiež hral, keď som hľadal, že koľko maximálne paralel runov môžeš mať a pri nejakých 6 paralelných workeroch to už bolo také nešťastné. Takže možno by som sa pohral s tým, že ak máte paralelizáciu,
tak by som možno pouvažoval nad tým, koľko paralelných behov ide naraz, alebo kde je možno ten problém. Takže už máme odpoveď, u nás je paralelným biehem. Hej, tak možno tú paralelizáciu práve. Je možné v Playwrightu nejak definovať, aby mi testy rozhodili do rôznych prehliadačov? Áno, ešte to môžem ukázať, takže opäť hodím obrazovku. Ty vlastne v Playwrighte máš takú vec v rámci tohto konfigurátora. Verím, že to je vidno. Tak tu on funguje na tzv. Projektoch. To znamená, ten projekt môže byť buď nejaké logické zoskupenie nejakých testov, ale zároveň tie projekty vieš využiť na to, že vieš spúšťať testy voči rôznym prehľadačom. Typicky tu máš nejaké 3 základné, prípadne vieš tie testy spúšťať aj voči, Microsoft Edge a podobne, ale rovnako vieš tie testy potom spúšťať nejakú sadu alebo subsadu tých testov zase v nejakom mobile view, čo klasický proste responsívny design. Takže áno, vieš to urobiť na základe tohoto Playwright configu a potom vieš aj programaticky definovať, ktoré projekty sa ti majú spustiť. Že ty potom pri behu toho testu povieš, že napríklad nejak takto, napríklad povedal by si, že npx Playwright test a povieš napríklad project a dáš tam napríklad iba názov toho projektu Firefox. Hej? A spustíš iba testy na Firefox. Alebo keď chceš spustiť všetky, tak dáš iba npx Playwright test a tým pádom, ak by som toto odkomentoval, tak ich zrazu nebudem mať 42, ale ich budem mať 42x2. Hej. Takže 84. Testovanie APIek v Playwrighte troška pokulháva, čo možno používate vy, ak testujete aj mobilné aplikácie iOS a Android. A dobre, tu asi možno rozdeliť na dve časti, že máš nejaký, že buď mobile view danej aplikácie, alebo máš potom natívnu apku. A natívne apky tam sa bežne používajú natívne frameworky, alebo prípadne, ak nechcem používať natívny framework, tak akože Appium, ale to je také, robil som s tým pár rokov dozadu, ale nie je veľmi stabilné. A je to také proste Selenium pre natívne apky. Akože nie je to úplne zlé, ale zase nie je to také raketovo rýchle, ako by človek možno chcel. V podstate ja sa venujem hlavne automatizácii webov. Takže iOS ani Android tomu sa až tak nevenujem, ale keby som sa mal venovať, tak možno stiahnem práve po nejakom natívnom frameworku, ako napríklad Espresso pre Android. A ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Webinár bol síce krátky, ale verím, že úderný. A ak budete chcieť, tak sa potom vidíme v Prahe o mesiac. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a nezabudnite nechať feedback. Díky moc a teším sa na budúce.